Nazdar všetci, dobré ránko. Dobré ránko z mesta Temerloch. Nečakane som tu, nečakane. Otočím obraz. A to preto, lebo, ako som hovoril vo včerajšom videjku, ja som mal v pláne ísť na východné pobrežie do mesta Kuantan. No a v noci som si robil plány, hľadal som ubytko v Kuantane a tak ďalej. No a prečítal som si o počasí, hej, vlastne som to zadal umelej inteligencii, že nech mi povie o tom, aké je počasie v týchto dňoch v meste Kuantan na východnom pobreží Malajzie. No a to by ste to akože, keď som to zbadal, tak ako konečno. Takže sú tam monzunové dažde. Je tam všetko pozatvárané pre turistov, aj pre domácich, lode nepremávajú, ostrovy sú uzavreté a hrozia veľké záplavy a tak ďalej. Monzunové dažde každý deň neprestáva pršať, hej? Čo v podstate bolo 150 km od toho mesta, kde som bol, v Gerantut, hej? No. Takže som spravil iný plán, plány sa zmenili. Spravil som si iný plán a vybral som sa cez vnútrozemie smerom do mesta Johor Bahru, čo už je pri Singapure, kde bol môj južný cieľ, hej, a tam sa vlastne otáčam a idem zase spátky potom. No a takže takto sa mi zmenili plány, že ja pôjdem cez vnútrozemie do Johor Bahru a potom budem smerovať po východnom pobreží, po západnom pobreží, pretože po východnom sa nebude dať stále, hej. Že vraj vo februári sa to už ukľudne, ale že začiatok februára proste je riskantný tiež. No, ja pôjdem potom do Malaky a z Malaky pôjdem do Kuala Lumpur, takže to viete teraz na nejakých 10 dní dopredu, môj plán. No a zastavil som sa tu v meste, ktoré sa volá, takto teda, neviem, počkaj. Idem sa niekoho opýtať. No nie je to podstatné, malé mesto, nezostávam tu ja. A smerujem do mesta, ktoré sa volá Segamat. No, tam som si už objednal celkom pekný hotelík a zostanem tam 1 alebo 2 noci, lebo ja tým pádom, že nerobím taký oblúk jazdou, tak tým pádom získavam čas, hej? Však aj vo vnútrzemí je čo pozerať, inak je to fakt tu na zaujímavé. Ja už som urobil pár zastávok, pokecal som s ľuďmi, som celkom rád. Vedia čiastočne anglicky, ale o to je to zábavnejšia tá komunikácia. Ja mám motorku tu hore, to som vlastne nepovedal, prečo som sa tu zastavil. Potrebujem meniť olej po 1000 km. Takže menia mi tu chlapci olej. Jedna plechovka toho oleja ide do toho, neviem koľko to je, asi 1,5 litra alebo koľko. A stojí to 50 ringgitov, čiže to je nejakých 11 eur presne. Hej. Čiže ja ešte chcem porozprávať o motorke. Ja potom by som vám aj povedal, alebo poviem o to hneď. Spotreba je fantastická. Hej. Náklady na cestovanie sú na 100 km ja dám 1 euro. 1 euro ma stojí 100 km jazdy. Hej. Tá nádrž, do tej nádrže sa dá dostať nejakých 4,5 až 5 litrov a ja na to prejdem 200 km podľa toho, či idem do kopca alebo ako. A plus minus, hej, 180 až 220, takže 200 km a zaplatím za takovanie tej plnej nádrže 2 eurá, hej. Takže, no, ale pokiaľ máte zaplatiť vlastne ten olej na 1000 km 11 eur, tak tým pádom sa vám to presne predraží o 100%, hej. Že 1000 km zaplatíte 10 eur na palive a 11 eur na olej.
Takže to znamená, že to ste na 20 eurách na 1000 km. Čo je akože úplne fakt smiešná cena. Ja som si ale v tej požičovni na Lankavi vybavil, že túto výmenu oleja platia oni. Takže sa mi to nepredraží. A stále idem vlastne za tých 1 euro na 100 km. No, poviem vám o motorke ešte, kým mi to tu chlapci robia. Je to 155, volá sa to, že N-Max Yamaha. Ja som tento model vôbec nepoznal, ako je to skúter, hej, to nie sú tak motorky, ktoré by boli nejak v mojom merku, ale je to veľmi pohodlná, silná motorka. Je výhoda to, že vlastne, keď ideš dlhšie trasy, tak tuto si položíš nohy, hej. Normálne ich máš tu, ale potom si ich položíš tu. Kufor veľký, to ukážem, keď vôjde do motorka dole. Tuto si vopneš flašku na pitie niečo. Tu máš ďalší priestor. Tu máš ďalší priestor, hej. Tam si dáš čokoľvek, cigarety, okuliare a tak ďalej. Motorka, keď som ho ja bral, tak mala 16 000 km necelých najazdených. Dal som si na ňu namontovať tento kufor. To bolo zadarmo, ako, hej. Lebo niekde v niektorých požičovniach, hlavne vo Vietname, okamžite, ak chceš niečo naviac, tak už aj pýtajú naviac peniaze. Toto mi dal v cene toho prenajmu, nepýtal za to nič naviac. Je to 60 litrový kufor. Mám v ňom všetky veci, čo som si doniesol z Európy. Hej. Plus teda ten malý batoštek. A malý batoštek mám tu. Motorka už ide dole, tak vám to môžem ukázať. Batoštek mám tu. Mám ho skoro prázdny, úplne ľahučký. Pod ním mám ešte sadu na pneumatiky, keby som dostal defekt. A nejaké spreje. No, nebudem ukazovať, asi netreba. Ale tento kufor vám ukážem. Takto keď sa to rozsvietí, dívaj sa, aký je displej. To všetko možné. Čas a tak ďalej, všetky veci. Má to držiak na telefón. Just a second. I make a video for my friends. Yeah. For my family. From my family. What's the name of the city? Tamalok. Ako? Tamalok. Tamaluk? Oh, yeah. Tamaluk. Tamalok. Tamalo. Tak dobre, už vieme aj ako sa volá toto mesto. No 60 litrový kufor, vole, všetko tu nahádem. Všetko tu mám. Tým pádom som v tej požičovni na Lankavi som si nechal, inak tu mám tú tašku s tými čipsami, hej. Mám tu vodu a tak ďalej, veci. Vidíte, málo vecí som, ešte tento úterak som si kupoval na Lankavi, lebo som nemal. Drží, viem to odopnúť. Can you help me, sir? Can you help me, please? Okay. Take it only, yeah? Okay. Viem to takto odopnúť. Berem to do hotela. Okay. Zase to chytíš, tak to nacvakneš a je to tam. Thank you. Welcome. No, Okay, now. yeah, you can go on. Takže ja si to pekne takto zoberiem. Kufor, rúbsak si dám na chrbát a idem na hotelovú izbu. Ďalšia vec je, že pokiaľ by som napríklad niečo mal, že si kupujem niečo a nemám to už kam dať, tak zase rúbsak dám na chrbát. Rúbsak je veľmi ľahký, lebo v ňom nič není dohromady. Chlap sa zaujíma o to, že čo robím. Rúbsak je ľahučký. V podstate chráni mi kríže pred vetrom. Hello, madam. Sa tiež usmievala na mňa. No a tým pádom získam tam veľký priestor pod sedadlom, hej, a čokoľvek si kúpim večer. Kúpim si, ja neviem, vodu, hej, alebo nejaké jedlo na toto, na izbu, čo potrebujem. Tak si to hodím tam a idem, hej. Aj keď napríklad mám kufor na izbe a ja idem večer do mesta, tak ja idem bez kufra. A rúbsak mám tam hodený v tomto, pod tým sedadlom, ale hovorím, keď si potrebujem niečo kúpiť, rúbsak dám na chrbát a šviniem si tie veci tam, ale už sa opakujem, že? No čo ešte? Chalani mi kontrolujú tlak v pneumatikách asi.
OK, tak to som rád za to. To som im ani nekázal. No, čo ešte o motorke? Veľmi som sa do nej zaľúbil. Ako fakt silná motorka, málo žere, pohodlná. Neviem. Ťahol som už do takých kopcov, že absolútne nemá žiadny problém. Ne? Aj po nejakých jamách a tak ďalej. Ja ešte mohol som k cene. Cena normálne je nejakých 60 až 70 podľa toho, v akej požičovni. 60 až 70 na deň, ale keď si to bereš na mesiac, tak je samozrejme zľava a klesá to dole niekde zase ako ktorej požičovni na 40, 45 a tak ďalej. Ja som si dohodol celkom dobrú cenu na 30 dní. 30 dní znamená vlastne ja neviem, keby si to bral po 40, hej, z tých 70, keď máš zľavu na 40 ringitov, jeden ringit 4,50 pripomínam, hej, tak by ťa to vyšlo 1200. No, ja som si dohodol cenu 1000, hej, 1000 ringitov, čo je 900 ringitov je 200 € a tých 100 ringitov je 20 €. 20 €, hej, takže 220 €. Takže to znamená, že je to 5500 korún. Ani toľko nie, lebo 24 je teraz skôr, takže 2300 korún, hej? 5300 korún na mesiac. 5300 korún na mesiac. Opakujem to preto, no, podľa mňa to je úplne, že úžasná cena, hej? V Malajzii si motorku môžeš prenajať, alebo si ju môžeš kúpiť. Keď si ju chceš kupovať, riskuješ strašne veľa vecí, samozrejme je tvoja, treba poistenie platiť, rôzne ďalšie povinnosti, administratíva, keď ju kúpiš, nemôžeš tu mať motorku, že je písaná na niekoho iného, tak ako príklad poviem vo Vietname, hej, vo Vietname je majiteľom ten, kto drží ten techničák v ruke. Čiže ty keď to kúpiš od ociko, od súkromnej osoby alebo od predajcu, dá ti techničák a tým pádom končíte. Ako nemusíte robiť ani kontrakt, ako nič, hej. A motorka je tvoja, môžeš si na nej jazdiť koľko chceš. Tak som si aj kúpil ja, hej, vo Vietname. No ale tu, keď chceš kúpiť, môžeš, ale myslím si, že nie som si teraz úplne istý, ale musíš mať nejakú rezidenciu, hej. Musíš mať nejaký pobyt niekde. To je prvá vec, ktorú musíš vyriešiť. To by si mohol získať niekde od hotela, alebo neviem čo. Alebo od nejakého známeho, alebo možno ten, kto si to predáva, tak urobí s tebou nejaké papiere. Toto je šéf inak, s tým som hovoril. A vie celkom dobre anglicky, takže to išlo rýchlo, tá dohoda. No, potom, keď máš rezidenciu, ideš na úrad a musíte to prepísať s tým pôvodným majiteľom a musí to byť písané na teba. Na ten termín, ale na tom úrade čakáš 4-5 dní. Hej. V žiadnom prípade, že v ten deň, alebo na druhý deň, alebo čo. No, musíš si nahlásiť termín a týždeň zabiješ tým. Hej. Teraz si predstav, že tú motorku si požičiavaš na mesiac, alebo aj na 2. Ty sa aj potrebuješ zbaviť, keď odchádzaš. Každý vie, že keď motorku predávaš, takže už odchádzaš. Ty sa potrebuješ zbaviť a to in time, hej. Ako, že v čase, kedy ty to potrebuješ, nie proste za týždeň, za 2 týždne, nemáš možnosť čakať. Proste predáš to tomu, kto prejaví záujem, tak mu to predáš a samozrejme prídeš o prachy, hej. Nie, že za mesiac má takú istú hodnotu, ako si to kupoval. To možno má, ale jednoducho ty, že si pod časovým tlakom, tak samozrejme dávaš zľavu a nakoniec ťa to vyjde ešte viac, ako keď si tú motorku prenajímaš. Ďalšia vec je samozrejme, pokiaľ je tvoja, rozbiješ si ju alebo niečo vybavené. Strata je čisto na tvojej strane. Pokiaľ to máš z požičovne, je tam nejaké poistné krytie. Hej? Platíš nejakú kauciu, ja som zaplatil 330 € chceli odo mňa. Ale to len preto, lebo som išiel z ostrova preč. Keby som bol na ostrove, tak myslím, že 50 € by som platil kauciu, hej? Keby som bol na ostrove. Len on mi vravel, že aj to aj chápem, jeho riziko tým, že ja idem proste
cez celú Malajziu, hej, lebo Langkawi je úplne severne a ja idem úplne na do najjužnejšieho mesta, do Johor Bahru pri Singapore, takže ja vlastne celé toto a on má tam proste tie rizika, ako ja to chápem, hej. Takže zaplatíte kauciu a do výšky tej kaucie iba ručíte. Ja keď ju rozmlatím celú, tak ak zostanem nažive, tak potom potom idem vám ukázať ešte niečo iné. Ja už tu za chvíľku skončím to videjko. Takže do výšky tej kaucie, no, tak to je výhodnejšie, hej, to je výhodnejšie. Samozrejme, pokazí sa motorka, keď máš svoju, riešiš to sám, keď máš prenajatú, zavoláš do požičovne, nech si to riešia, hej, pokazila sa, OK. Takže tak, ja vám ešte ukážem, som si kúpil také raňajky, tu som si postavil tú škatulu a raňajkujem. Takže toto bol taký trojuholník zabalený v tej morskej tráve, je to plnené rýžou a kuracím mäsom. Takže je to dobré, už som to koštoval, ako vidíte. Tak to vám len chcem ukázať. Ja som si to kúpil samozrejme na večer na izbu, aj s týmto 7-Eleven, aj s týmito vecami, ale zaspal som. No tým pádom mi to zostalo do rana, ako skoro vždy. Neviem, či si už na noc budem kúpovať vôbec nejaké veci. Dobre, v tejto chvíli by som ukončil to video. Posúvam sa do mesta Segamat, hej, a odtiaľ sa vám potom ozvem asi z nejakého nočného. Čaute, držte palce.